Rodinný dom na skok od Trenčína, obec, ktorá je každému dobre známa. Mielčice-Lieskové. Rodinný dom, ktorý vám poskytne dostatok priestoru. 2 priestranné izby, kuchyňa, nadštandardne veľká kúpeľňa a obytné podkrovie pripravené na dokončenie podľa vlastných predstav. Takýto dom so záhradou sa dnes už hľadá veľmi ťažko, tak neváhajte a volajte. Ak zavoláš teraz hneď, tak stihneš ešte obrať tieto čerešne.